Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Toldová a mojim hosťom je politický analytik a komentátor Marian Leško. Ahoj. Ahoj. Maroš, Ivan Korčok vyhral prvé kolo prezidentských volieb, hoci to žiadna z prieskumných agentúr nepredpokladala. Prekvapil ťa ten výsledok? Určite áno. Považoval som za málo pravdepodobné, že by Ivan Korčok mohol vôbec vyhrať že v prvom kole, ale čo som považoval za takmer vylúčené, aby vyhral s prevahou 5,5% bodov, aby vyhral s prevahou 125 tisíc voličov. Toto je niečo, čo som si netrúfol a odhadovať a som prekvapený z toho, že to takto dopadlo. Prečo sa to stalo? Čo za tým vidíš? Podľa môjho názoru vyplynulo to z celého priebehu kampane, nekampane, pretože Peter Pellegrini mal stratégiu nerobiť kampaň, prejsť do prezidentského úradu plynule z postu predsedu parlamentu, dosiahnuť, aby ľudia vlastne ani nevnímali, že tu je sú tu nejaké prezidentské voľby. A ukázalo sa, že to nebola najlepšia taktika z jeho strany, pretože uspal iba svojich, ale neuspal voličov Ivana Korčoka. Prečo to tie agentúry prieskumné neodmerali? Lebo naozaj v ani jednom z tých prieskumov nebol Ivan Korčok prvý. Moja interpretácia je taká, že je tam posun medzi tým, čo ľudia hovoria a čo robia. Keď sa dostanú otázku z prieskumnej agentúry, pôjdete voliť a koho budete voliť, tak odpovedajú. Ale potom, keď príde ten deň D, zostanú sedieť na gaučiku, nejdú. Jednoducho, Ivan Korčok mal oveľa motivovanejších voličov, aby išli voliť ako Peter Pellegrini. Pellegriniho voliči povedali, áno, pôjdeme, ale potom si to niektorí rozmysleli. Čo je lepšie z hľadiska mobilizácie voličov? Vyhrať prvé kolo alebo skončiť druhý? Podľa situácie. Pamätáme si, v 2014 vyhral prvé kolo Robert Fico. Andrej Kiska skončil na druhom mieste. A vtedy pôsobilo mobilizačne to, že Kiska je na druhom mieste a treba ísť a voliť, aby nevyhral Fico. A dopadlo to tak, že Fico prehral doteraz najvyšším rozdielom, akým kto prezidentské voľby prehral. Bolo to 60-40. Nikto neprehral, tak nebol na hlavu tak porazený ako Robert Fico. V tomto prípade, v prípade Korčoka a Pellegriniho pôsobí mobilizačne to, že vyhral Korčok, lebo tí, ktorí si želajú, aby bol prezident, vidia, že má zmysel prísť aj na druhé kolo. Ak by Pellegrini vyhral s prevahou 5%, tak tie voľby môžeme považovať za ukončené, lebo by si veľa ľudí povedalo, nemá to zmysel, už vyhral aj bez podpory Harabinových voličov, je to stratená varta, nejdem ani voliť. Teraz vidia ľudia, že má zmysel ísť, že to nie je vopred prehratá bitka. Je fakt, že tie nálady pred tým prvým kolom boli také, že viac menej ako keby už bolo rozhodnuté, že ten Pellegrini sa stane prezidentom a zrazu ako keby sa to otočilo a vidno to aj v podstate na tých kandidátoch, nie? Že ten Pellegrini začal byť nervóznejší a Korčok ako keby ho to nabilo a ako keby aj on začal veriť, že je tá šanca toho Pellegriniho poraziť. Pellegrini nedokázal to, čo mu Poliaci hovoriť, dobrá mina do zlej igry, že keď niečo zle dopadne, tak sa niektorí snažia predstierať, že to očakávali, že sa vlastne nič nestalo. To je príklad Fica, ktorý povedal, očakával som. Všetko ide podľa plánu. Všetko ide podľa plánu. Možno nie, že 5,5%, ale predpokladali sme, že to budú 3%, ale inak je všetko OK. Pellegrini, pretože sa ho to týka osobne, ťažšie to zvláda a nedokáže urobiť tú dobrú tvár do zlej hry. Nevie to tak zahrať presvedčivo, ako vie inokedy. Áno. Ale ty hovoríš, že tí Pellegriniho voliči mohli zostať sedieť doma na gaučíku. Ja som sa chcela spýtať, že či si myslíš, že
Tento výsledok v prvom kole môže byť už aj dôsledok doterajšieho vládnutia Roberta Fica, zrušenie špeciálnej prokuratúry, návrh zaviesť cenzúru v RTVS, tá zahranično-politická izolácia, proruské vyjadrenia, alebo si myslíš, že to nesúvisí? Lebo na tých prieskumoch preferencií politických strán to nevidno, že by tí voliči boli nespokojní. Podľa mňa je to dôsledok aj toho, čo robí vládna koalícia, lebo vysoko motivuje ľudí z opozície. Ja som prekvapený, že už tak skoro po voľbách, pol roka po voľbách a dokázali tak vysoko motivovať ľudí, ktorí s nimi nesúhlasia. Na Slovensku je tradícia, že to kývadlo politické, keď sa vychýli na jednu stranu, tak chvíľku trvá, kým prejde zotrvačnosť, bráni tomu, aby prechádzalo to na druhú stranu. Po Dzurindových vládach prišla Ficová, po Ficovej prvej prišla Radičová, tam to skončilo veľkým sklamaním. Mali sme dve Ficové vlády, je Pellegriniho. To vychýlilo to kývadlo tak, že mohli vládnuť ich oponenti s ústavnou väčšinou. Teraz sa to kývadlo vychýlilo v prospech Fica, prospech Pellegriniho, Danka a som prekvapený, že ten pohyb späť už začal tak skoro. Nie je iné vysvetlenie ako to, že voliči opozície sú silne motivovaní dať najavo, že sa im to veľmi nepáči. Udialo sa v kampani zatiaľ niečo, čo ťa prekvapilo? Áno, udialo. Bol som prekvapený, keď KDH sa postavilo už v prvom kole za kandidáta Korčoka. A ešte viac som bol prekvapený, keď to postavenie sa za toho kandidáta malo taký ohlas v oblastiach, kde má KDH silnú podporu. To je niečo, čo je prekvapujúce z toho hľadiska, že sme dlho žili v predstavách, že v tom prostredí má vplyv, čo ja viem, zo skupiny okolo pani Táborskej, okolo Krajniaka a tí majú problém s úvodzovkách s liberálom a Korčokom. Ale ukázalo sa, že voliči, podporovatelia KDH porozumeli tomu, prečo KDH odporúčilo už v prvom kole voliť Ivana Korčoka a to som prekvapený, lebo nečakal som, že tá odozva bude taká silná. Naozaj Ivan Korčok vyhral aj v tých baštách KDH, čiže ten výsledok v prvom kole je do veľkej miery aj výsledok pre KDH a ich zasluha. Je presne tak. Ty si, Maroš, bývalý poradca prezidentky Zuzany Čaputovej. Skús sa teraz na chvíľku vrátiť do tejto svojej role. Keby si teraz radil Ivanovi Korčokovi, čo mu poradíš? Idú tie najťažšie 2 týždne v každej prezidentskej kampani, kým bude druhé kolo? No, ja by som chcel oddeliť našu rolu, rolu novinárov od roli politických marketérov. My, keď píšeme o politike, tak vždy píšeme z toho pohľadu, či sa dodržiavajú pravidlá, či sa sleduje verejný záujem, či sa robia správne a dobré veci v prospech ľudí. To je naše povolanie. Tomu rozumieme. Tomu rozumieme. Dúfajme, že a tomu rozumieme. Politickému marketingu nerozumieme. A politický marketing je čiste účelová záležitosť. Ako udržať a prípadne ešte zvýšiť podporu pre kandidáta. A to je úplne iná profesia. My to sledujeme z hľadiska toho, či robia v politike správne veci. A oni sledujú to z hľadiska, či robia veci úspešne. A to sú diametrálne odlišné veci. Netrúfam si hrať sa na politického marketéra, ale jednu vec by som predsa len odporučil Ivanovi Korčokovi. Nedá mi to. Nedá to, lebo každý je teraz politický marketér. Každý najlepšie vie, čo by mal ten jeho kandidát robiť. Je pondelok a vieme, že teraz má kandidát, bývalý kandidát na prezidenta Harabin. Súd, pojednávanie. Pezinku práve prebieha. Práve prebieha, kde sa musí zodpovedať za svoje vyjadrenia, ktorými podporoval trestný čin a jeho veta, že ak by bol na Putinovom mieste, urobil by to isté, je absolútne škandál. Tiež by napadol Ukrajinu.
pán Korčok by mal zdôrazňovať to, že v čase, kedy Harabin hovoril tie svoje nehoráznosti, Peter Pellegrini v parlamente 25. februára 22 hlasoval za uznesenie parlamentu. Máš ho so sebou? Bol som v pokušení, ale... Nosíš ho. Už som si ho zapamätal do poslednej čiarky. A ja to len zhrniem. Agresia Ruska nevyprovokovaná, neodôvodnená, neopodstatnená. Silná podpora Ukrajiny, aby bránila svoju slobodu, demokraciu, územnú celistvosť a štátnu suverenitu. Slovensko je životne zainteresované na tom, aby sa Ukrajina ubránila. Jednoducho všetky tie veci, ktoré hovorí dnes Ivan Korčok, hovoril v 25. februára 22 aj Peter Pellegrini. A tam je najväčší rozdiel, priam priepas medzi názormi Pellegriniho a názormi Harabina. Ak teraz Peter Pellegrini by hovoril, že on s názormi pána Harabina a jeho stúpencov nemá problém, tak je to do neba volajúci problém, do neba volajúca diskreditačná vec, pretože on na druhý deň po ruskej agresii na Ukrajinu presne vedel, čo sa deje, prečo sa to deje a ako je správne ľudsky a politicky sa k tomu postaviť. Predstieranie, že zmenila sa doba, to povedal v debate, posunul sa čas, to sú vyslovene neospravedlniteľné výhovorky. Každý normálny človek vie, že sa nič nezmenilo. Že tak, ako to bola agresia nevyprovokovaná vo februári 22, tak je to aj teraz a Rusko nemá pre svoje činy absolútne žiadne ospravedlnenie. Ale v každom prípade Pellegrini tých Harabinových voličov potrebuje. Ja som to včera tak laicky počítala na tie počty a tam keby ich získal všetkých, čo samozrejme neplatí a asi sa to nestane, tak ten Pellegrini môže vyhrať, aj keď len možno o nejakých pár desiatok tisíc hlasov, keby sme zase Korčokovi dali všetkých Matovičových a podobne, čo samozrejme úplne presne tak nefunguje. Ale čo to znamená pre Pellegriniho? On teraz musí byť ako Harabin? On musí nejakým spôsobom lavírovať medzi dosť vzdialenými brehmi. Jeden breh sú voliči Hlasu a druhý breh sú voliči Harabina. A naozaj tá vzdialenosť objektívne je veľmi veľká. Ak by sa priklonil čiste k Harabinovi, tak mu nerozumejú jeho vlastní. Ak by zostal iba pri svojich vlastných, nie je to dôvod, aby ho išli voliť Harabinovci. On sedí na dvoch stoličkách a všetci vieme, že keď niekto sa pokúša sedieť na dvoch stoličkách, je tam veľká pravdepodobnosť, že si môže sadnúť práve medzi ne. To, čo by Harabinovci považovali za dostatočné pre nich, už by bolo príliš pre voličov Hlasu a to, čo by bolo priateľné pre voličov Hlasu, je málo pre Harabinovcov. Nezávidí mu tú pozíciu a to skákanie z jedného brehu na druhej sa mu nemusí vyplatiť. No, Šutá Eštok sa už pokusil sadnúť si na tú stoličku k tým Harabinovcom. Ako si ty vnímal, keď bol v relácii s tým antisemitom Bombicom? Rozmýšľal som, čo v minulosti bol podobný škandál alebo škandál, ktorý ma tak ako rozhorčil ako toto. A spomenul som si na situáciu, keď sa Štefan Harabin ako sudca Najvyššieho súdu priatelil s Bakim Sadikim. Bakim Sadikim, narkobaronom. Jednoducho, Česi majú také ščení, že sú ľudia, ktorých by sa ani klackem nedotk. Takže minister vnútra, ktorý ide do relácie s niekým, kto je absolútne dno, čo vyprodukoval internetová špina, tak úplne stráca
autoritu a opodstatnenie byť ministrom vnútra. Pretože jeho psou povinnosťou je brániť ústavný zákonný poriadok, zastávať sa policajtov, ktorí si robia svoju robotu a nie chodiť do debaty a priateľsky sa rozprávať s človekom, ktorý je trestne stíhaný z vecí, ktoré keď si človek prečíta, čo všetko vyprodukoval, tak mu musí prísť fyzicky zle z toho človeka, z toho typu. A samozrejme to už bez ohľadu na to, či bude nejako trestnoprávne potrestaný alebo nie, lebo už ide len o to, že toto vlastne v slušnej spoločnosti je absolútne nepriateľné. Presne tak. Aj keby súdy 10-krát povedali, že pán Bombic je človek, ktorý nie je trestne stíhateľný alebo že nie je správne ho odsúdiť, tak už z ľudského hľadiska, kto si prečíta jeho statusy, jeho vyjadrenia, tak musí byť zhnusený s tým, že s takýmto človekom niekto ide do debaty. A čo si myslíš, že urobí Harabin? Podporí Pellegriniho? Lebo zatiaľ to tak nevyzerá. Na tom infokanáli, kde sú vlastne všelijakí jeho prívrženci a názoroví stupenci, tam tiež skôr sú také vyjadrenia, že nie. Presne toto sa tam spomína, že v podstate nie je rozdiel medzi Pellegrinim a Korčokom. Čo urobí Harabin? Zobchoduje to alebo bude vlastne ako keby verný svojim ideám? No, Harabin, všetci si pamätáme, na začiatku februára povedal, ak nepostupím do druhého kola, s mojim voličom poviem, aby zostali v druhom kole doma. Tak Harabin môže sa pokúsiť zobchodovať to, že to nepovie. Ale keby sa pokúšal povedať, že povie, choďte voliť, tak to už je taká vzdialenosť od toho pôvodného Harabina, že pre tých skalných, pravoverných stupencov harabinizmu je to niečo, čo sa nedá ako prehltnúť. A nemyslím si, že by ľudia, ktorí dostali v prvom kole nejaké hlasy, mali taký silný magický účinok na svojich stupencov, ak im budú sa pokúšať pretlačiť do hlav niečo, s čím oni nesúhlasia. Už sme sa rozprávali o tej stratégii, že teda je to ťažké a je to aj úloha pre tých politických marketérov, lebo tých názorov, čo by mal kto robiť alebo nemal, je veľa. My sme mali volebné štúdio, ľudia mi posielali veľa otázok, jednu som pre teba odložila. Pán Vašečka povedal, že Korčok by mal prestať byť diplomat. Avšak počúvam názory od ľudí, ktorí volia Pellegriniho, že si ho vybrali, pretože on je taký pokojný a ak bude on prezidentom, tak tu bude pokoj. Nemal by práve teraz Korčok ukázať, že aj on im ten pokoj doručí? No ja to vidím tak, že s pokojom je to ako s tangom. Na to, aby ste si zatančili, potrebujete dvoch tanečníkov. Ale na to, aby ste sa s niekým dostali do konfliktu ťažkého, stačí jeden. Pán Korčok, keby sľuboval, ja vám doručím pokoj, tak by sľuboval niečo, čo nemôže dosiahnuť, pretože ten pokoj nezávisí od neho. Stačí sa pozrieť na to, čo robila 5 rokov vo svojom úrade prezidentka Čaputová. Nevyhľadávala konflikt, snažila sa byť konsenzuálna, snažila sa chápať každého a výsledok bol, že bola najnapadenejšia politička v republike. A zažila 5 premiérov. Jednoducho, nikto nemôže prísť so sľubom, ja vám doručím pokoj, keď má dočinenia s niekým, kto je konfliktogennej povahy. A to, že Robert Fico a Andrej Danko vytvárajú konflikty nie preto, že sú hádaví, ale preto, že to je metóda, spôsob ich politickej práce a metóda, ako získavajú voličskú podporu, to je fakt. Takže sľubovať pokoj v tejto situácii by bolo od Korčoka niečo také, ako že sľúbi, že obloha bude vždy iba modrá. A Pellegrini, ten ho môže sľubovať? Pellegrini môže sľubovať, čo on chce, pretože on sľúbil v úvodzovkách, že nikdy nepôjde do nejakej spolupráce s Robertom Ficom. Sľúbil, že nikdy nebude kandidovať, že je príliš mladý na to a plný síl a energie, aby si išiel odpočinúť do prezidentskej funkcie.
pán Pellegrini nemá problém slúbiť čokoľvek, o čom si myslí, že mu pomôže. Šutý v nedeľu nakreslil obrázok, na ktorom je Peter Pellegrini, ako telefonuje mame, že sa musí ženiť, lebo tieto voľby potrebuje vyhrať. Je dôležité pre voličov, že Korčok má manželku a že ju ukazuje v kampani? Ja si myslím, že tu sme mali dlhé obdobie, kedy bolo niečo politickým programom ako ochrana rodiny a druhým to, čím ten politik sa vyznačoval v osobnom živote. Ja neuznávam to, že keď niekto hovorí, ja som ochranca rodiny a má pritom, ja neviem, koľko žien a koľko detí. Pre mňa to je... Sme rodina. Sme rodina. Kto si na ňu pamätá ešte Sme rodina a Borisa Kolára. Niečo podobné je aj v Amerike, kde Donald Trump je typickým stelesnením 7 smrteľných hriechov, ale hlasujú za ňo aj ľudia, ktorí sa považujú za kresťanov oddaných, presvedčených. Konzervatívci. S tým, že aj keď on je hriešnik, tak ale Boh si ho vyvolil, aby presadzoval správne veci. Ja tomu neverím a je najvyšší čas, aby sme sa vrátili k tomu, čo dáva zdravý rozum. Ak niekto niečomu verí a je o niečom presvedčený, tak by mal o tom vydávať doklad a svedectvo jeho život a nie to, čo rozpráva. Peter Pellegrini sa snaží navodiť dojem, že Ivan Korčok na neho stále útočí a že stále spomína jeho meno. Hovoril to vlastne aj na tlačovej konferencii, už keď boli zrátane výsledky volieb, teraz aj v tom svojom poslednom videu z nedele. Kto na koho útočí? Je taký slogan, ktorý svojho času vymyslel niekto v Amerike. Ak vy prestanete o nás klamať, my prestaneme o vás hovoriť pravdu. Jednoducho, Ivan Korčok si nemôže pomôcť a nemôže nehovoriť o Petrovi Pellegrinim, ktorý je súčasťou toho, s čím Ivan Korčok nesúhlasí a proti čomu je nemalá časť slovenskej verejnosti. Keby Ivan Korčok v úvodzovkách neútočil na Pellegriniho, tak by vlastne o čom rozprával? O tom, že všetko je tu v poriadku, že nemáme najmenší problém, že Slovensko má nádherné ružové perspektívy a ideme do krásnej budúcnosti. To si Ivan Korčok nevymyslel a nevybral, že ja budem kritizovať Pellegriniho. Kritizuje, alebo kritizovať musí. Takže toto je situácia, do ktorej bol postavený a on si ju nevymyslel. A pokiaľ ide o to, že pán Pellegrini neútočí, no tak stačilo si pozrieť to jeho nedeľné video a je jasné, že hlas začal fungovať na komunikačnom manuáli, ktorý ide tvrdo po Korčokovi a to už nie je ani kritika, ale vyslovene osočovanie. Vlastne v nedeľu boli predstavitelia hlasu v politických debatách a oni ako keby dostali rovnaké zadanie, že majú všetci hovoriť, že Ivan Korčok zatiahne Slovensko do vojny. Toto môže v kampanii Pellegrinimu pomôcť, lebo prezident nemá na to žiadnu právomoc, či vláda alebo parlament vyšle vojakov niekam? Toto je dlhodobá, dlhoročná taktika Smeru, že prichádza s nehorázným obvinením, ktoré sa vôbec nezakladá na pravde, ale opakuje ho Goebbelsovsky 1000-krát, až kým tí ľudia si nezvyknú na to, že asi niečo na tom bude, keď toľkokrát som to už počul. Teraz má Peter Pellegrini tú smolu, že zostáva posledných 10 dní a za 10 dní sa nepostavil ani Rím a ani podľa mňa sa za 10 dní ani nedá ľudí presvedčiť o šialenstvách, o ktorých teraz začínali hovoriť. Majú na to málo času. Toto je objektívna prekážka, ale keby mali rok, tak samozrejme toto by bol veľmi silný prostriedok, ako získať podporu. Čo pre tú kampaň, ktorá vlastne odštartovala v nedeľu tie 2 týždne, znamená, že uprostred sú veľkonočné sviatky?
Keby sme brali voľby ako beh šprint na 100 metrov, tak sme v podstate 10 metrov od cieľa a z toho 4 metre musia kandidáti zvolniť tempo, lebo naozaj, ak by kampaňovali aj cez Veľkú noc, tak slovenská verejnosť, jej značná časť by tým bola pohoršená, lebo si hovoria, dosť tej politiky máme cez normálne dni, pracovné dni a nie to ešte aj cez sviatky. Takže vyzerá to tak, že nás čaká, pred nami je 6 nejakých dní, kedy sa bude kampaňovať a tá kampaň nebude, ak bude gradovať, tak potom zase klesne, opäť bude gradovať nejakými 2-3 maximálne debatami. Takže to bude taká veľmi čudná kampaň. Podľa mňa Peter Pellegrini ten termín vybral aj s ohľadom na to, že chcel, aby, ak by sa nejaká emócia dvihla, aby Veľká noc utlmila. A on je teraz v situácii, že potrebuje tú emóciu dvihnúť a ukazuje sa, že ten jeho plán, aby Veľká noc uspokojnila, upokojila situáciu, nebol celkom vydarený. Lebo rátal, že vyhrá. A že už to potom nestratí. Presne tak. No ale čo to znamená pre takých kandidátov, lebo možno teda jednak v tých štáboch asi rátajú hlasy Štefana Harabina, ale oni by asi mali premýšľať aj nad tým, že či ísť do kostola, nie? Cez tú Veľkú noc, či šíbať, či polievať, či to nenahnevá mladé ženy, či sa to bude páčiť starším ženám. Je to ťažká analytika teraz, tá Veľká noc? To sú tie presné tie sviatky. To sú presne tie otázky, ktorými sa ja nemôžem a neviem zaoberať, pretože to je naozaj domena politických marketérov a toho. A musia s tým pracovať teraz, musia nie? S tým pracovať, vôbec im to nezávidím a som rád, že som na mieste, kde som a nie v ich situácii. No, Robert Fico povedal, že chce čo najskôr na vládu predložiť to, aby išiel zákon o RTVS v skrátenom legislatívnom konaní. Ale Erik Tomáš už nedeľu povedal z Hlasu, teda, že skrátené legislatívne konanie nepodporia. SNS zároveň hovorí, že bude koaličná rada, že po nej povedia, či Pellegrini ho podporia alebo nie. Zjavne sa chystajú vyjednávať, obchodovať. A ako čítaš teraz tie vzťahy v koalícii na základe tých jednotlivých vyjadrení? Lebo tam nedošlo teda zatiaľ k nejakému zjednoteniu a k nejakej silnej podpore Pellegriniho, že všetci sme za ním. Je to presne tak, ako hovoríš. SNS začína útočiť po tom prvom neúspešnom kole na Pellegriniho, snaží sa vytvoriť dojem, že za tým neúspechom je to, že on je taký vajatavý, že už by konečne mal prestať vajatať, mal by si vybrať stranu. A v predstavách SNS každý, kto neudrie pesťou do stola a nehovorí, že Slovensko potrebuje tvrdú ruku, počínajúc RTVS až neviem po to, že mimovládky budú vyhlásené za zahraničných agentov, je pre nich mekýš a nie je pre nich partner do koalície. Doteraz Robert Fico sa vždy prikláňal k tomu radikálnejšiemu pohľadu, prikláňal sa k SNS. Bude zaujímavé, čo vyjde z dnešnej koaličnej rady. Ak Robert Fico povie bez ohľadu na to, čo hovorí Tomáš, že či skrátené alebo neskrátené, ak on povie, nemáme dôvod to odkladať, musíme to stihnúť do konca apríla, tak ako som povedal, tak to bude príznak toho, že nezohľadňujú potreby Petra Pellegriniho, že zvolenie Petra Pellegriniho za prezidenta nie je priorita Roberta Fica. To som sa práve chcel opýtať, že či chce vôbec Robert Fico, aby sa stal Peter Pellegrini prezidentom? Robert Fico chce jediné, aby Peter Pellegrini zostal v koalícii. Všetko ostatné je pre neho druhoradé. Či vyhrá, či bude prezident, alebo nebude prezident, na tom vôbec nezáleží. Jeho hra je založená na tom, aby nedal možnosť, príležitosť, nevytvoril situáciu, kde by Hlasy povedal, má zmysel vôbec v takej koalícii zostávať. Takže jeho hra je na to udržať Pellegriniho a Hlas v koalícii a to, či bude Pellegrini prezident alebo nebude pre ňoho vec treťoradého, štvrtoradého významu. No ale práve keby sa stal Pellegrini prezidentom, tak tá pozícia Hlasu sa môže
dosť oslabiť, nie? Tam práve môže dojsť skôr k tomu, že budú predčasné voľby, ako keby Pellegrini zostal predsedom Hlasu. Či to sa nedá takto povedať? No, podľa môjho názoru tie zvyšky Hlasu, ktoré sa do tej strany dostali nie zo Smeru, ale z iných vonkajších zdrojov, sa zatiaľ takmer vôbec neprejavili. Prejavujú sa skôr ľudia, presadzujú sa skôr ľudia, ako je Šutaj Eštok, ktorý je, povedal by som, rodený smerák, ktorý by úplne zapadol k tým v údzovkách mladým smeráckým vlkom v spoločnosti Gedru, Kaliňáka a Glika by Eštok bol ako jeden skvelý do partie. To už som po tom obvinení Gedru som počula také, že nie vlci, ale straky. Čiže možno sa tá terminológia zmení. Bolo by to veľmi vhodné. Takže nepredpokladám, že by v Hlase odišlo zo pár ľudí a tým pádom znemožnili koalíciu. Skôr si myslím, že vyhrá to krídlo a to presvedčenie, že treba ísť so Smerom až do úplného konca. Čo bude znamenať prehra pre každého z týchto dvoch kandidátov? Čo by znamenala prehra pre Ivana Korčoka, pre jeho budúcu kariéru a čo pre Pellegriniho? Ak by Ivan Korčok prehral s viac ako 1 100 000 hlasov... Toľko odhaduješ? To rozpätie od 1 100 000 minimum po 1 300 000 maximum. A ak dostane aj len to, ten minimálny počet, čo odhadujem, ten cez 1 000 000 hlasov, tak by bolo veľmi preňho ťažké zahodiť ten získaný politický kapitál tým, že odchádzam do politického dôchodku. Keď dostala takmer 1 000 000 hlasov Iveta Radičová, stala sa z nej vážna politická figura, stala sa z nej premiérka na tom základe. Jednoducho otvorili sa pre ňu možnosti, o ktoré predtým nemala. Bolo by skvelé, keby Ivan Korčok pochopil tú dôveru voličov, takže je to pre ňo záväzok, aby neodchádzal z verejného života, aby sa pokusil pomôcť tomu, čo mu pomáha teraz ako kandidát na prezidenta. Neurobilo by to, nijako by ho to nepoškodilo, naopak zvýšilo by to jeho prestíž, rang a celkovú pozíciu. Ak prehrá Peter Pellegrini, tak sa budú šíriť oprávnené hlasy, že ak sa v niečom Pellegrini vyzná, tak to je v tom, ako prehrať všetko, čo sa prehrať dá. A jeho pozícia... Myslíš, aj parlamentné voľby? Parlamentné voľby, prezidentské voľby. Takže jeho pozícia by bola veľmi oslabená a bojoval by o politické prežitie. Ivan Korčok hovorí, že chce byť protiváhou tejto vláde ako prezident. Sú kompetencie prezidenta dostatočne silné na to, aby bol protiváhou? Prezident nemá dostatočné kompetencie na to, aby zablokoval niečo, o čom rozhodol parlament a vláda v takom zmysle, že iba on zablokuje. Môže sa obrátiť na ústavný súd, ktorý je konečným rozhodcom, ale na rozdiel od iných krajín, kde je prezidentské právo veta prelomiteľné len kvalifikovanou väčšinou, to znamená trojpetinovou alebo dokonca dvojtretinovou, tak na Slovensku stačí na to, aby ak prezident niečo zablokuje, za to zahlasovalo 76 poslancov a to každá vládna väčšina má. Čo má prezident ako silnú moc, je moc legitimity. Dnešná vláda je vládou preto, lebo za ňu dostali hlasy 1 200 000 voličov. Podľa môjho názoru, ak by Ivan Korčok vyhral druhé kolo, tak by takisto mal približne 1 200 000 voličov a môže tej vláde hovoriť, vy máte legitimitu, ja mám legitimitu. A mohol by v každej spornej záležitosti hovoriť za polovicu Slovenska, ktorá ho zvolila do úradu,
ako vníma, hodnotí situáciu a čo by podľa neho a podľa tej polovice verejnosti, ktorá ho volila, by sa malo diať. Takže na Slovensku doteraz prezidenti viac pracovali s právomocami, ale už je najvyšší čas, aby niekto začal pracovať aj s legitimitou. No a povedz, vyhrá Ivan Korčok? Tak to si mi dala ťažkú otázku. V každom prípade to bude veľmi tesné. Nebudeme vedieť o 11. kto je víťazom, lebo môže rozhodnúť pár tisíc hlasov na jednu, na druhú stranu. A pri takomto tesnom súboji to môže dopadnúť aj tak, aj onak. Netrúfam si to odhadovať. V každom prípade vidíš tú šancu vyššie ako ešte v piatok? Určite áno, nepomerne vyššie, pretože ak by bol Peter Pellegrini vyhral prvé kolo, tak je to už druhé kolo, by bola viac menej formalita. Podľa prieskumu Fokusu, ktorý v sobotu večer zverejnila Markíza, je najpopulárnejším slovenským prezidentom Rudolf Schuster. Predbehol Zuzanu Čaputovú, ktorá je na druhom mieste. Vieš to nejak vysvetliť, že prečo práve Schuster? Pán prezident Schuster skončil svoje funkčné obdobie v roku 2004, takže odvtedy už je 20 rokov. Pamätajú si ho už len dnešní 40-tníci, ktorí mali vtedy 20. Ja ani nebudem hovoriť, koľko som mal vtedy rokov. No, ide o to, že už je to čas, kedy sa zabúda na zlé a pamätá sa na to dobré. Možno niektorí si pamätajú, že sa predsa zaslúžilo o to, že sme sa stali členmi NATO, členmi Európskej únie. Pamätajú si ho ako žoviálneho, bodrého muža, ktorý nemá problém vycestovať do ďalekých krajín, nakrútiť film, napísať spusty kníh. A navyše prieskum sa udial v čase, kedy mal 90. narodeniny. Tak si ľudia povedali, to bol celkom dobrý prezident. Tak ďakujem ti, Maroš, veľmi pekne, že si prišiel. Najbližšie sa uvidíme vlastne na debate, ako zachrániť demokraciu po voľbách v pondelok 8. apríla večer v DPOH. Táto debata je už vypredaná, ale potom sa uvidíme aj 25. apríla v Košiciach, tiež na debate, ako zachrániť demokraciu, to bude v Starej radnici. Na túto debatu sú ešte lístky v predaji, to bol Marian Leško. Ďakujem pekne. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Todová a do počutia na budúce.